Tak som navštívil veterinárnu kliniku VetPoint v Bratislave v Petržalke, aby som zistil odpovede na vaše otázky týkajúce sa stravy a zdravia psov a mačiek. Na vaše otázky odpovedá pán doktor Pavol Valášek. Čo môžem urobiť preto, aby bol môj pes v optimálnej kondícii? Tak na prvom mieste je samozrejme potrava, strava. Je treba psíkovi zabezpečiť vyváženú potravu, takú ako potrebuje psík, nie takú ako potrebuje človek. A pokiaľ teda nemáme naozaj dostatok voľného času na to, aby sme doma kulinársky pripravovali tú potravu, tak to, čo je úplne najlepšou alternatívou, zvoliť niektorú z kvalitných komerčných značiek. A prichádzame k hlavnému problému, čo je kvalitná komerčná značka. V tom by som postupoval asi veľmi podobne, ako keď si vyberáme potravu alebo potraviny pre seba samých. Odporúčam siahnuť po európskych výrobcoch, ktorí sú etablovaní, ktorí deklarujú, že zložky, ktoré používajú pri výrobe krmív, sú prevažne z európskeho pôvodu, aby sme jednoducho vedeli zabezpečiť kvalitu. Takže na prvom mieste je kvalitná potrava. Na druhom mieste samozrejme, čo je veľmi dôležité, tak psík potrebuje pohyb. Nekupovali sme si psíka preto, aby bol ako plišák niekde na poličke, ale psík potrebuje pohyb. Sú športové plemená, ktoré ho potrebujú viac, sú plemená, ktoré ho až toľko nevyžadujú, ale v každom prípade je pohyb na prvom mieste. Je to aktívne zviera, je to aktívny živočíšny druh. Hej. Odpovede na vaše otázky hľadajte na Facebooku Dr. Sim.